Nazdar Shreddery, vítajte pri novom videu. Dneska sa nachádzam na námestí v Turanoch a máme tu v strede námestia takýto fajný strom, ktorý využijem na nejaký street trial na endurku. Takže poďme čo si vymyslieť. Adam, kúp si už konečne nový bicykel. Čo? Jako ulákaš do toho? Čo? 2,60. No keď si dneska nekúpim piva, sa mi to zdvojnásobí, tak možno mi na ten bicykel aj vyjde. Tak nakoniec som si nový bike predsa len kúpil a pozerajte na to. Čo Adam? Nazdar! Čo si kúpil nový bike? Tomu ver, Piranha Cobra Extra Light. Spásuš za 5 €, proste never to. Parádny hardtail, si už bol skúsiť na tréningu? Zatiaľ ešte nie, ale chystám sa na to, proste totálna mašina. Mal by si trošku pošereť. Tak? Tomu ver. Šereť riadne. Čauko. Čau. Bože môj, konečne si už kúpil nový bike! Čože? Tu je nový bike? Tomu ver! Krásny kaňoník. Takže toto je posledné s Bohom pre Piranhu. Moja Piranha, žiješ, dýcháš, to musíš rozdýchať ešte. No tak, to ešte musíš rozdýchať. Tak Shreddery, to je všetko z dnešného videjka o mojom novom bajku. Ja dúfam, že sa vám to páčilo. A ak áno, tak mi dajte like a odber, aby ste nezmeškali ďalšie video, pretože to bude z Martinských holí. No a vidím sa pri ďalšom šialenom videjku. Čus.